Priatelia, pozdravujem vás. Máme čínsku fabriku Shuranov, ktorá bude vyrábať batérie pre elektromobily, pre čínsky automobilový priemysel a možno aj nemecký. Táto fabrika bude zamestnávať 1000 Slovákov za 1050 eur v hrubom, možno nejaké bonusy, takže dajme tomu 800 eur v čistom. Táto fabrika je čínska, ostane čínska, zisky budú čínske, technológia bude čínska, ostane čínska a Slovákom nikdy túto technológiu nedajú. Táto fabrika, keď pôjde na plnú kapacitu, bude spotrebovávať 8 miliónov kubíkov spodnej vody podzemnej ročne, kdežto celá Nitra spotrebuje okolo 2 miliónov kubíka ročne. Takže 1000 zamestnancov spotrebuje 4-krát viac, ako celá Nitra spotrebuje. Nehovoriac o tom, že táto fabrika bude používať ťažké kovy, ktoré môžu preniknúť do podzemnej vody a znečistiť naše životné prostredie. Takže veľký shoutout nášmu ministrovi životného prostredia, pekná práca a tiež shoutout pánovi premiérovi. Pán premiér, vy ste zainvestovali 214 miliónov eur do tohto projektu. Dali ste to normálne Číňanom, tu máte 214 miliónov eur. Keď to videli tisíc ľudí, tak to je 214 000 eur na jednu osobu, na jednu rodinu. Keby ste vytvorili nejaký biznis pre týchto ľudí, kde môžu byť vlastníkmi s počiatočným kapitálom, dajme tomu 214 000 eur, tak tí ľudia by pracovali dôstojne vo svojom a ten biznis by určite fungoval. A nerobili by za 800 eur, ani za 1000, ale by sa snažili o to, aby o 10-20 rokov z toho bolo možno 1 000 000 eur pre ich rodinu. Tým pádom tá celá rodina by viacej toho nakupovala na Slovensku a tým pádom naša ekonomika by išla hore. Lebo to 1000 ľudí, 1000 rodín, to je asi 5000 ľudí. Miesto toho vydáte 214 miliónov eur Číňanom. Tu máte pekne. S tým, že spotrebujú tých 1000 ľudí viac vody ako celá Nitra, a nie to vždy viac, ale 4-krát viac. Ja chápem, že to je veľmi dobrý biznis pre niekoho, alebo pre úzkú skupinu. Ale keby ste sa nad sebou zamysleli, vy sám ste študovali vysokú školu, lebo by ste do takejto fabriky asi nenastúpili. A už vôbec nie za 800 eur. Tak prečo dávate našich ľudí pracovať Číňanom za 800 eur, nech idú sa zaškoliť do Číny na 3 mesiace, potom nech sa vrátia, môžu nastúpiť za 800 eur, v 4 smenách, 24 hodín. Miesto toho, aby ste vytvorili povedzme 10-20 nejakých funkčných biznisov, týchto 1000 ľudí už nezamestnali, ale týchto 1000 ľudí by boli vlastníkmi tej firmy s počiatočným kapitálom 214 000 eur a tým pádom to by bolo niečo poriadne. Poriadne pre našu krajinu a poriadne pre týchto ľudí. Keď s týmto videom súhlasíte, prosím vás, dielajte a lajkujte. Keď nie, ďakujem pekne za pozornosť a vidíme sa na budúce. Ďakujem pekne. Dovidenia.